Aha, tak to ma tu on vždycky dočahuje. Tak to ma tu vždycky dočahuje. Si tu lahne, potom ma tu dočahuje. Že? Že? Potom tu takto dočahuje kamarát. S pázvormi veľkými. S pázvormi ma potom tu dočahuje. No. Aha, presne takto. Presne takto ma tu dočahuje on. Teraz sa nervačí z nálepky on. No? Čo sa ti nervačíš tam? Už to otrhni dole, prosím ťa. To je na teba zvedavý. Takého nálepkového mačiaka, pupaka. No to je kamera, toto tu ne. Tu mi nešahaj do toho. Láska mi daj pokoj. Ale nehaj tú stoličku, ja tam sedávam. Všetko okusuješ, parchant. No, už dočahuje. Čakaj.